水。Dcerko, musím, ale musím to spravit. Cerka, počkaj tu, idem si kúpiť šampón na vlasy, hej? Tu ma počkaj. Dobre, budem ťa čakať tu. Au, čo vy nevidíte? Prepáčte, ani som si vás nevšimla. Nevadí, ste v poriadku. Ako sa voláš? Stella. Pusti ma. Cerka, poď už. To je moja dcera. Ona není vaša dcera! Ako to viete? Lebo to je moja dcera! Moju dceru vám nikdy nedám, počuli ste? Ale je to moja dcera! Sklapni! Mami, prečo piješ tú pani? Buďte ticho, príde moja dcera! Jej poviem celú pravdu! Skutočná matka! Aká skutočná mama? Moja mama je baby! Nie, dcerka, ja som tvoja skutočná matka! Pred 17 rokovým spôsobom ťa nechala pred dverami! Mami, povedz, že klame! Cerka, never jej, ona klame! Prestaňte klamať, ja som jej skutočná matka! Nie ste jej nici! Odíďte! Čo od nás chcete?